dnešného nového videa. Dnes tu som Kasom, čauky, čauky. a.k.a. s Keksom a ešte A s Brukuelom. tomu ver. Dnes si zahráme Fortnite a bude taká challenge, no Kekso nám to vysvetlí, lebo on to vymyslel. Vlastne pôjdeme na takú chatku na takom kopci, lebo tam je nekonečno matra a budeme stavať skybase. Tomu ver. Takže budeme stavať skybase a Keks je vlastne ten, čo som vám spomínal v minulom videu Kaso, že určite bude v ďalšom videu, tak môžeme dať ready. Takže už ideme, no Kaso, kde je ten kopec? Ty nám to povedz, si to vieš. Hej, tuto. Dobre, ideme tam. Ja dúfam, že je to ono. No. Hej, to ono. A to je dobré, lebo to je najväčší kopec a z toho proste môžeme spraviť skybase a budeme za plne rýchlo v Dobre, na takto, maxe. ja budem stavať tu skybase a vy budete ťažiť matro. Však no dobre, alebo nenačažíme si, že všetci max a potom pôjdeme? No ale to nám nevystačí. Vaj. No tak 500 každý, keď bude mať, no tak to nevystačí na celú hru. Ja tu sa stavím iba drevo, dá? Nie. No, tam je železo. Iba železo? Áno, hej. Ja, no tak dobre. Je to vnútri. A to je iba tak, to je bug, či čo tam, to je bug, či to tam normálne pridali? Ktorý epici neopravili. Tak to je pohoda. A kde to má byť? Tu máte zbraň. A kde to je, toto? To je moje! A fakt to funguje. No. Plesk, plesk, plesk. A už tu niekto ide. On to išli robiť tiež? Čo, vážne? Ne, pán, ne, oni išli dole. Alebo sa nás lakli. 14? Niekto letel a dostal za 14. Kaso, daj mi to, však si to označil. Niekto dostal za 14. Slur, poďte ku mne. Nejdem, ja idem zažiť. A tak aj ja. A mám ďalšie, tuto. Tu je ďalšie. No idem. Len ja si... Vidím. Mám jedno, dobre, dead. Dobre, poďte si ťažiť, kde chcete, toto je moje. No dobre, len ja idem ešte, ja si vyťažím všetky stromy, ktoré tu sú aj kamene. Už tu nič není. Ja vyťažím aj celý dom, lebo why not? Ale hlavne netež toto, prosím ťa. No dobre, ale ja to idem. Toto? No to, tuto. Ja idem tiež ťažiť ten snowboard. A ja sa bojím, že sa nechce strafiť do tej krabice. Kde je ešte? Tuto není? Ne. Už není. Takže iba tento snowboard a tie lyže dve, nie? Počkaj. Pozriem. Takže ja už mám tiež 500, takže... Týmto smerom asi, nie? Tam. Tam hore, poď sem hore. Tuto, kam ideš? Dobre, počkajte, je tu čest. Koľko máte dreva? Ja mám 68 a 132 kameňa. Ja mám 140. Počkaj, ale urobte to širšie. A na čo? Na čo? Aby... Lebo- Ale však tak si budeš iba míňať matro zbytočne. No, ale potom nás ľahko podkopú. No, keď to spravíš širšie, tak ťa ľahšie podkopu, to je pravda, no. Ne, práve že keď... Max, poď sem. To už je max? Poď sem. Poďme ťažiť. Ale ja nepotrebujem ťažiť. Ale ja hej, ja už nemám matro. Tak ty máš... Tak ja budem robiť... Dobre. Ty tam máš capko. Ja vidím capkov, ako sa tam fajtia. Nešup. Ne, však ja sa iba pozerám, však ľudka som ty prosím ťa nespadni, lebo videl som ťa, že to stávaš one. Čiže si otočený dozadu. Tomáš, už si to pustil na... Čo? Už si pustil nahrávanie? No, už dávno. Sa vystrihne. Čo? Sa vystrihne. No, nemyslím si. Dobre, sem dávam matro. Dávam si sem matro a ideme ešte ďalšie ťažiť. Aby sme mali nekonečnú matro úplne.
Ty si ale šikovný chlapec. Pod nami je boss a tam sa fajtia. Tak tam prosím, opovažuj sa tam vyšutiť, inak ťa zhodím z tej onej. Kľud, nejsem taký blbec. Ale chalani, my nemáme žiadny rotate, ako sa dostaneme dole, my môžeme zomrieť. Ja mám dve tieto, čo držím a ešte mám toto. No dobré. Takže v pohode. Poďte prematro, poďte niekto prematro. Ja ešte... Ale ja mám ešte stále max, no Kaso, ty už nemáš železo, choď pre matro. Ok. Ja to idem stavať. Pozrieme sa na mapu. Dobre, Dobre. potrebujeme ísť viac do stredu. Tu to je... A Kaso, ty kapi, však sa slajdni. Však idem, slajdujem sa. Len prosím ťa, nespadni, Kaso. Ok. Nakoľko je zóna, to nevadí, keď je zóna. Dúfam, že nás nikto nepodkope. Najsilne je to Lebo ak nás niekto podkope, tak ja som mŕtvy. No a ešte k tomu nemáme healy. Ja mám ili. No jeden big shield. A ešte aj tento, ten blbosť. Čo? Hej. Ten medmist? Hej. Ten spray taký. Nie! Či spadol? Nie, ono skoro skopol. Dobre, mám max železa. Idem naspäť. Sme skoro v strede. Help me. Jak ďaleko? Chalani, ja 3, 2, 1, nemám železo. Tak choď na to žiť ešte. Ale není tam už zóna? To je jedno, tu dať ja medmist. No dobré, díky. Poď. Ako ďaleko? No super. Dlho. To nevadí, to prežiješ. No, to si nejsem 100% istý. To je jedno, To? prečo? To je kúp. Pozor, steel splash. Niekto po mne strieľa! Zdrhaj. Dobre, oni si budú myslieť, že som mŕtvý, takže pohoda. Ja ich vidím, oni si... Ja som je nokol. Dobre, ja nejdem preto železo. Ja mám 500 železa. No, máme dokopy 1000 už s Kasom. A ja mám ešte nejaké toto matrako. Áno, ja mám 82 dreva a 140 blikov. Chalani, ale musíme trošku počkať, lebo oni po nás strieľali a oni si už myslia asi, že sme mŕtvi. No po mne strieľali. Hej, Ďuro. Čo? Nám liečili, podkopali nás, poďte ku sebe, rýchlo ku sebe, podkopali nás. Či? Ale ne, sorry. Dobre. Ale zas po nás strieľali, videl som to, že aj ty. Ale nepodkopali, však ty to nevidíš z takej diaľky, one. Ale on sa nám tak pomaly úplne tak toto zabíjalo, že keby ste nás podkopali, že... Buďme pri sebe. No radšej. Kaso, ty si to ťažil, to vyzeralo ako keby si na tom stál, že si sa išiel podkopať. Ne, toto chcem. Dobre, som. A on padol! Vy ste mimo! Žijem. Dostaňte sa nejak naspäť! Ja tu mám toto, poď. To vám nepomôže ani za nič. Tak tam nejdem. Dostaňte sa nejak naspäť! A to sa nedá. Dá, však budete sa zase vystavovať. No tak počkaj. Daj ísť ďaleko hento a ešte sa ku tebe dostať. Ľudia tu sú, idem ich fajtiť. Tak choďte ich vyfadiť a potom sa dostaňte naspäť, prosím vás. Nedostaneme sa im naspäť, čak hentam je tam ďaleko. Jeden. Ale však nepôjdeš tam, však sa zase vystavate. Hej, určite, však to do prdele. To trvalo mega dlho, keď sme sa tam... Ja nemám ani matro. Pomoc. Poď za nami. Idem. Prosím, nech ma to nezabije, Ne, prosím. Zomrem. Dobre, takže tento Skybase sa otočil na to, že už to není anymore Skybase. Ja mám tu capečka, hneď, prečo som padol rovno nejakému capečkovi? Mŕtvy? Nice. To si berem. Ne, neberem. Viete, koľko dáva? Je prúd, idem pre neho.
Čo je? Prúd. Nevieš, tak nie je to, čo si dáš toto vedľa seba a vyhrá si hru. Neviem. A to kde? A kde to je? A vidím capečka. A vidím to je ďaleko. A vidím aj ja. Zabiežal. Ty si mi ho vyžial. Ja som ho umylom úplne zabil. Nie, oni to dali hore, típci, oni to tam dali. Macena, 100? Macena, on má snipe, dobre, on má snipu. Típci dostali mega bomby. More. Ja idem pre ten... Áno, Kaso, poď sem rýchlo. Je tu... Dobre chalani, ja si rozbijem túto vecičku. Ja mám mytiku. Ak sem nejdete, tak ja si ju rozbijam. Dobre, som mŕtvý, díky, že mi pomáhate. Tak Tam ale... idem za tebou. Poď sem. Oni nás asi budú rašovať teraz, že áno? Hej. Ja mám mytiku. Prečo by vás zrašovali, keď tam majú toto, ten sprút? To ja viem. Prečo nie? Tam oni To je za koľko zóna, lebo utekaj. to je mega OP. Však hovoril som vám, poďte si dať ten van. Ja som zomrel, však a som si ešte prelili. Tak ale tak tam boli hily. Tak, ale kokos, ty Dostal 18 krek. No dobre, tak poďme ich rašuj, lebo nič iné nám nezostáva už. Ale, no, ne. Potom za nás ako zabijú už. Nás? Takže buď rašuj teraz, alebo potom, keď budeme mať jedno. Jak by nás zabila? Normálne, že to pôjde mega rýchlo. A nebudeme stíhať. Však Čabo to ide, ide tam. Ne. však to ide úplne pomaly. To sa ti len zdá to máš, ale vieš, že to ide rýchlo. Tá Skybase nie je ani vidieť. Buď niekto podkopal, alebo neviem, čo sa stalo. Není vidieť. Pozor, typci, však sa pozeraj, táto Tak skám. ale však chcel som vedieť tu Skybase. Vaši, ako rýchlo... Dostal 22? Tam ten dole. 4, 20... Krek! Dostal úplne aimbot, má, dostal 22 do bielých. Čo? On má aimbot! On má sám aimbot! Ale on má strašne málo. 15, 20, 30... Ten zo snipou má mega málo. Pomeraš. Rašujem, ale tam je asi 2-3. To je jedno, ale jeden nemá... Jaj, škibidi. Jasné, že rovno zistili o mne. On má biele typek. Ja ho dorazím. Ale ja som ti hovoril, že tu je ďalšie trio. No, som mŕtvý, chalani, som mŕtvý. Jedno klient, tá Kim Kardashian je mŕtva. Zabil som ju. A všetci majú biele, jeden má 2 hapka. Mŕtvý? Nice, a jeden typek má 2 hapka. To je nice, tak ho zabij. Turbista má jedno. A ja zabijem. Tento mal jedno, už sa vyheloval, ale už je mŕtvy. Pozrieme, Nice! Kaso, my sme to fakt vyhrali? Hej. Skoro. a to ešte revagný kasa, lebo... Idem vás chrániť. Hello, sorry kaso, ale... sa nedá. Majú obidvaja biele, jeden dostal 50 do bielých. Mŕtvý? Háďu, tento ešte do prdel. Tam mám Bigos. mytiku. Mám mytiku. Dobre, som mŕtvy. Viem. On ma nechal. Už som mŕtvy. Už som mŕtvý, no. Ne, nejsi. Rýchlo. Ja som tam, ja som zóne. No, dobre. Ďakujem. Ďakujem. Chceš mytiku? Ne. Ja zomrem! Kde si? Tá zóna uberá strašne veľa. A idem sem hore. Ne, ja zobrem na zónu. Ja som nezobral na zónu. On má jeden taký biely má úplne, že málo. A to sú dvaja proti nám, to sú dve sola proti nám. A ty si živý? No jasné. Okej. Dobre. Ja! Čo? Samo to si videl? Hej. Jak ma zabil? No ja ti dal tomu typkovi. Ja sa bojím. Ja, ale zabil ma cez stenu, mi chceš povedať? Nie. Áno, z dola. On vykupoval. Ale ten z dola ma zabil. Nie, ten z hora ťa zabil.
Kaso, to dáš 1v1. Za tebou. Kde sa pozeráš? Aké? Za tebou! Chápe, to nešlo. A to by sa nemohlo ani počítať, však to nebolo ani výhra, však to sa nemôže počítať. Dajte do lobby. Tak, ľudia, nevyšlo nám to. Skybase sa nám pokazila, alebo... No, títo dvaja najlepší chalani padli, že? No on ma podkopal. Ja editoval, ale to bolo omylom, lebo som... Ale ty proste edituješ, samo tam vojde a ty skočíš za ním. Lebo prečo by si skákal za ním? Počkaj, ja som to zničila, ale ja som na tom stál. Mhm. Takže sa nám to nepodarilo, skončili sme druhý, lebo Kasino sa pozeral... Kekso sa pozeral úplne niekam do prdele, že? Tak trošku. A ja som zomrel, lebo som nevidel capka, vyzeralo to ako keby mi dal zo spodu. No, takže to by bolo za dnes všetko. Challenge nám nevyšla. Chcete k tomu niečo dodať? Nie. Že No, Kekso nepodkopáva. Vlastne v týme. Bolo to veľmi ťažké. To si povedal aj v minulom videu. No, lebo je to ťažké, všetko. Všetko? Aj spad ťažký. A ty si ťažký. No to viem. No Ale ľahký. ani na jedno. Kaso, kúp si to! No dobre, tak Six máme iba my dvaja. Dobre, tak... Ukončíme to týmto. Čauky, ňauky.